Pre tých, ktorí nás nepoznajú, tak sme manželia vyše 30 rokov, máme 8 detí a chceme vám vydať svedectvo o tom, ako Boh koná v našich životoch. Ako mení zmýšľanie tých, ktorí ho hľadajú. Ako dáva radosť zo života tým, ktorí ho milujú. A chcem ozaj dneska svedčiť o tom, že žiť život pri hľadaní Božieho kráľovstva je to, čo je pre nás pripravené. Môžem povedať, že keď sme začali spolu žiť po svadbe, tak sme prešli rôznymi štádiami. Štádium, kedy sme boli totálne ponorení v sebectve. Štádium, keď sme boli totálne ponorení v zákonníctve. A štádium, kedy Ježiš Kristus, ktorý nás všade volá a sprevádza, keď ho o to prosíme, mení naše životy ozaj spôsobom, ktorý môže len on. Lebo môžeme svedčiť o tom, že on môže urobiť oveľa viac, ako ho prosíme, alebo o čo voláme a za čo sa modlíme. Tak ti ďakujem, že ozaj to štádium, ktoré nás prevádzalo v čase výchove detí a kedy sme mnohokrát boli rodičia, ktorí zákonníckym spôsobom alebo spôsobom, ako tento svet koná, vychovávali naše deti, tak môžeme sa teraz toho poučiť. A môžeme vydať aj svedectvo, kde sme padali, kde sme tie deti nezvládali. Tak Tonko urobil taký predslov, ja by som tak vstúpila do toho, že sme naozaj Bohu vďační za to, že nás oslobodil a oslobodzuje hlavne z našich sebectiev, že sme sa s Tonkom brali z veľkej lásky a túžili sme sa mať dobré. A napriek tomu všetkým tým dobrým myšlienkám a všetkým tým dobrým túžbám, ktoré sme mali v srdci, ten život sme nevedeli uchopiť tak, aby sme boli v tomto šťastní. Boli veci, že sme si nevedeli vyrozprávať, vysvetliť nejaké také naše možno malé zlyhania. Veľa razy sme tu vinu hádzali jeden na druhého a boli sme jednoducho ľudia, ktorí boli veľmi pyšní, veľmi sebeckí a cez toto sme sa nemohli dostať. Bol to taký kameň úrazu v našom vzťahu. A prišiel moment do nášho života, že sme spoznali Pána Ježiša ako živého Boha, ktorý koná, ktorý je tu stále s nami. A v tomto období, keď môžem ja tak povedať za seba, tak som akoby tak úplne nadprirodzene prežila vo svojom srdci tú Božiu dobrotu a Božiu lásku. A vtedy som si uvedomila tú svoju takú akoby neschopnosť a tú svoju takú veľkú zraniteľnosť a nedokonalosť. A tak som Boha prosila, že túžim žiť šťastný, požehnaný život, že túžim, aby ľudia okolo mňa boli šťastní. A tak nech on koná v mojom živote. A tak prichádzali situácie, ktoré za iných okolností by ma možno dostali do nejakej nervozity alebo do nejakej sebaľútosti. A tým, že som dovolila, aby Boh konal v týchto situáciách vo mne, tak sa ten náš vzťah a to naše sebectvo veľmi, by som povedala, že sme sa z toho tak vzájomne uzdravovali a bol to taký krásny čas, kedy sme sa cítili Božím slovom a v Božom slove sme nachádzali tú inšpiráciu na to, ako riešiť tie veci, kedy to z tých ľudských nejakých nastavení nedokážeme zvládnuť a vtedy sa nám vynárali Božie slova. Ja možno za seba poviem, že napríklad robte všetko z tej duše ako Pánovi. V Božom slove je taký krásny verš. A tak som si uvedomovala, že všetky tie drobné veci, ktoré robím, ktoré jednoducho potrebujú môj blízky okolo, aby som ich robila, tak zrazu to nadobudlo ako taký nový rozmer a tie veci som začala robiť s radosťou, s láskou a dokázala som akoby sa úplne oslobodiť z toho sebeckého nastavenia, kedy som pozerala len na to, že čo nemám, čo mi chýba.
A tieto myšlienky ma privádzali úplne do takého osobného nepokoja a nemala som jednoducho radosť zo života. A ten rozmer, že môžem veci robiť v mojom živote, tie drobné, nenápadné, ma viedlo, že to môžem robiť ako pre Boha, že to je vlastne to Božie poslanie, ktoré má každý jeden z nás, tak to mi veľmi, veľmi mi to pomáhalo v tom uzdravovaní. Takže Božie slovo bol jeden z tých takých kľúčov a motivov, ktoré nás viedlo k premene tých našich sebectiev a k tomu uzdraveniu. Amen, amen. Tonkov brat Robko sa liečil v tom období, keď sme spoznávali Boha a keď sme sa tak vnorili ozaj do toho vzťahu s Bohom, sa liečil z rakoviny a tak sme videli, ako nepriateľ kradne život a jednoducho bol v období, kedy skoro naozaj už odišiel z tohto sveta, že zomrel skoro, už to bolo na mále, to jeho telo úplne zlyhávalo a my sme si tak s Tomkom uvedomili v tom období, Robkovi zlyháva telo, ale my sme zlyhávali duchovne a duševne, že sme veľa razy boli ako ozaj takí mŕtvi ľudia, ktorí síce tu nažijú a robia niečo, ale duchovne sme boli úplne mŕtvi a tak sme boli radi, že sa môžeme spolu v tom tak pozbudzovať v tom živote s Bohom, lebo to nás naozaj vedlo k tomu, že nás Boh tak duchovne uzdravil a že sme nemuseli zomrieť a nemusíme teda zomrieť v tom zmysle, že máme krásny plnohodnotný život, ktorý ozaj stojí za to žiť. A Tonko hovoril aj o tých deťoch našich, 8 detí máme. Ale chcel by som ešte doplniť, Gabika bude k detičkom hovoriť, že ten vzťah, ktorý nám teraz v rodine funguje, myslím si, že ozaj úplne krásne je len vďaka tomu, že máme nový vzťah k Bohu, že ho hľadáme od rána do noci a aj cez noc celým srdcom, celou dušou a celou silou. Ten vzťah, že to je také krásne a zároveň je to také dosť všeobecné, keď Tonko hovorí vzťah k Bohu. Ja by som ešte chcela povedať, že vzťah založený na láske, že ozaj bol moment, kedy sme sa vo svojom živote zamilovali do Pána Ježiša, do toho spôsobu života, ako on tu žil na tejto zemi. Že sme jednoducho pri čítaní, aj teraz pri čítaní Božieho slova niekedy žasneme, ako Pán Ježiš rozmýšľal, ako konal, že je to taký nádherný rozmer a do tohto sme sa my zamilovali, že žiť podľa života Pána Ježiša v tom zmysle, že naozaj tie veci milujeme a chceme to robiť z tej duše ako jemu všetko. Gabika spomínala tie zázračné niektoré uzdravenia potom, alebo ozaj môžem aj ja potvrdiť, že sme videli nadprirodzené veci, zázraky, ale nie sme my tí, ktorí staviame na zázrakoch a ani tieto zázraky nemenili nejako naše životy, ale čo mení naše životy a životy našich detí je láska. A láska, ktorá prišla dolu k nám, ako spieva brat Marian, a naše putá roztrhala. A my môžeme teraz novým spôsobom ozaj reagovať, lebo keď tá láska prenikne do života človeka ku Bohu, tak potom preniká a vlastne ovplyvňuje celý vzťah aj okolo neho. A ja to vidím, že Boh tak upravil vzťahy aj ku Gabike. Ja som vždycky deklaroval, že ho milujem a stále ho viacej mám rád. Ale som nevedel, dokedy to bude raz, ale rastie to stále. A pritom Gabika je od Boha mi daná ako potešiteľka, ktorá ozaj mi sprostredkúva aj tú Božú múdrosť, keď neviem reagovať, keď si myslím, že som niečo dobre urobil a pritom zbytočne berem Bohu slávu, tak mám tu svoju ženu a to, že Boha milujem a dávam na prvé miesto v každej oblasti od rána, ovplyvnilo ma tak, že mi mení srdce a to tak, že pri nejakých situáciách, ktoré by som v minulosti nezvládal, tak teraz príjmam výčitku, aj keď si myslím, že nie je mi čo vyčítať, tak hneď si hovorí Gabika mi za pomocný Gabiky: Tonko, keď nepríjmaš výčitku, tak nie si múdry. Áno, takže teraz s radosťou príjmam a to sú dennodenné veci, keď vidím, ako sa Boh ozaj
preukáže svojou milosťou pri tých riešeniach, keď čakám vďaku a dostanem kritiku a ostanem úplne v pokoji. A naopak robím pokánie. A chcem tu povedať, že toto sa prenáša aj na deti, ktoré síce poznajú Božie slovo, lebo ho čítame, aj sa modlíme, ale teraz sme boli na chate a keď sme vybavovali z tašky veci, ktoré potešili nášho syna, tak vtedy hovoril Božie slovo: áno, či sme s nimi nedostali všetko, čo potrebujeme pre život. Čiže poznal Božie slovo. Ale keď sa zistilo večer, že chýba pizza, tak sa stratila nálada. Takže chcem povedať, učíme sa to. My by sme niekedy možno to vedeli komentovať nejakou kritikou. Teraz sme tak pokorne reagovali a nakoniec to aj ten syn uznal, že nebolo mu treba ani tú pizzu k tomu šťastiu a mali sme krásny čas. A vidím to aj na Gabike, že keď robí dobre a za tú svoju dobrotu dostane kritiku. Ako teraz bolo u nás doma tiež taká situácia, ktorá nemusí byť konkretizovaná. Tak Gabika za svoju dobrotu zniesla to, že bola ako keby kritizovaná a pohánená, tak absolútne je to srdiečko neostalo zranené, ale len sa mi zdieľala, aj keď povedala, že nie je zranená, ale že aby som proste bol informovaný, že akými situáciami prechádzame v tomto našom krásnom dome. A chcem povedať, že ozaj s Božou pomocou a s jeho prítomnosťou je tento život nádherný. A všetkým veľmi doporučujem, aby hľadali radosť Pánovi a daj im, za čím tuží vaše srdce. Amen. Ja by som sa ešte vrátila, ak môžem, k tým deťom, že veľa ľudí sa ma vždycky pýta, že ako sme zvládli mať 8 detí a že či sme tie deti naozaj všetky plánovali a že či sme ich chceli. Že je to taká téma, ktorá zaujíma mnohých. A tak ja by som sa k tomu tak chcela ešte možno vyjadriť, že dokonca naše deti samotné sa nás pýtali, že mami, a mňa ste chceli, a mňa ste plánovali, a mňa ste nechceli. A také humorné situácie sme zažívali aj na tieto témy, keď sme sa s nimi rozprávali. A ja by som k tomu tak chcela povedať, že všetky naše deti sú ozaj plodmi našej lásky vzájomnej, že sme sa s Stankom vždy milovali a vždy sme sa o to ešte aj usilovali, aby naozaj tá láska nevyprchala, aby tá láska nejakým spôsobom nezmizla, ale sme tie polienka obrazne povedané prikladali na ten oheň lásky a stále to aj tak cieľene robíme. No a chcem povedať, že Boh režiroval ten náš život, takže to, že tie deti tak prichádzali s tými dvojročnými odstupmi jeden za druhým, tak niekedy sme boli z toho aj sami prekvapení, že znovu to prichádza, že čakáme bábätko, ale vždy sme tak naozaj v tej takej vzájomnej jednote a v tej vzájomnej láske prechádzali cez také situácie, kedy sme tak možno sami chceli o sebe pochybovať, že či to zvládneme, či na to máme, či to jednoducho ustojíme tie situácie, ale Boh nám vždy tak veľmi pomáhal a tak sa priznával v týchto situáciách, že ako prichádzali deti, tak naozaj nám nič nechýbalo, sme sa milovali, tie deti sme prijali s Božou takou pomocou a láskou a starali sme sa s najväčšou láskou o každého jedného z nich a môžem povedať, že niektoré deti sa nám ľahšie vychovávali, že boli také podajné, také veľmi nám tak vychádzali v ústrety. Niektoré z tých detí boli také možno viac rebelské, ale Boh nám tak vždycky ukazoval, že to dieťa, ktoré má najväčší problém, že toho máme tak najviac milovať a najviac si všímať. A to bol aj taký kľúč k tomu, že ozaj nikto akoby z toho krdla detí není nejako zranený, ani ako zanevretý na život, ale že všetci sú ozaj takí radostní a milujú život. A ešte tiež taká myšlienka, že keď im tak hovoríme veľa o Bohu a milujeme Pána Ježiša, oni to vidia a stále sa o tom aj doma rozprávame, televízor nepozeráme, čítame si veci, ktoré tie témy nás zaujímajú ohľadom toho Božieho života. Nie len toho náboženstva, ale hlavne Božieho života. A sme tak, deťom to sa snažíme naozaj tú vieru tak odovzdať, aby to prijali, aby to žili a aby sa im to, keď od nás odchádzajú z domu, už máme 5 detí z domu preč, tak
tak aby vedeli, že v živote nie sú sami a nemusia sa spoliehať len na vlastné síly, ale že Boh je s nimi a stále im pomáha. A tak keď im odovzdávame tieto dary a ten dar viery hlavne, tak na minulý jeden syn povedal, že oci, ja by som nedokázal dôverovať Bohu ani veriť Bohu, keby som na vás, maminkou, nevidel, že naozaj sa milujete a že tú lásku úplne medzi sebou žijete. A to je také aj posolstvo, že naozaj chceme do detí veľa vecí vštepiť a veľa vecí im povedať, že či sú dôležité, ale pokiaľ to tie deti nevidia na nás, že my to jednoducho žijeme a že sami sme tým úplne naplnení a preniknutí, tak málo čo do tých detí tak dostaneme. Takže žiť to autenticky naozaj, to, že Pána Boha milujeme, že sa za to nehanbíme, že o tom hovoríme a že dokonca naozaj to tými svojimi postojmi dennodenne prezentujeme, aj keď to možno nehovoríme, že to kvôli Bohu, že to Boh, ale jednoducho z nášho srdca túžia tie prúdy živej vody vytekať a amen. Amen a ozaj ďakujeme za tie vzťahy s našimi deťmi, ktoré sú ozaj odrazom vzťahu k Bohu, lebo nie našou zásluhou je to, že sa s deťmi milujeme, radujeme, že ozaj chodia radi k nám aj s vnúčatami a že vybavujú dovolenky spoločné a môžeme sa ozaj zdieľať o tom, ako sa žije a hľadá Božie kráľovstvo. Tak, Božím slovom to Tonko zakončíme. Božím slovom. Pekným, ktoré áno, takže pomôže mnoho možno aj druhým. Viem, len blažený človek, ktorý nekráča cestou hriešníkov, nevysedáva v kruhu rúhačov, ale v zákone Pánovu má záľubu a aj v zákone rozíma dňom i nocou. Amen. Chcel by som povedať, že celé Božie slovo je nádherný list lásky pre nás. A keď sa nám to podarilo uchopiť a stále darí viacej, tak žijú to aj naše deti. A povzbudzujeme, aby sme sa cítili touto láskou, ktorá dáva život. A jeho slovo, ktoré je slovo života, nech nám každý deň pomáha žiť radostný život v Bohu. Amen. Amen.